Predtréningovky nepriamo znižujú tvoj testosterón. Part 2. Pravda sa počúva vždy najťažšie. Ešte ťažšie je ju prijať. Genetika ti dá predispozície na testosterón, ale výslednú hodnotu do vysokej miery ovplyvňuje životný štýl. To je fakt. Ak má zlé navyky a zmeníš ich na dobré, dokáže si výslednú hodnotu testosterónu zvýšiť aj o desiatky percent. S týmto samozrejme nebude súhlasiť žiadny influencer so zľavovým kódom, lebo ti chce logicky niečo predať. Ľudia mi do správ a komentárov písali, že po pretréningovkách spali len 2 hodiny, alebo sa v noci budili. Nie je možné mať kvalitný 8-hodinový spánok, ak do seba dáš také množstvo stimulantov menej než 8 hodín pred spaním. Aj keď niektorí potom zaspia, je to jedno. Na tvorbu testosterónu potrebuješ kvalitný hlboký spánok. Pýtali ste sa ma aj na kávu. Áno, pijem ju. Maximálne 2 kávy denne. A to najneskôr do poldňa. Skúste si porovnať, koľko kofeínu a stimulantov obsahuje vaša pretréningovka. Plus energetické nápoje, prípadne káva počas dňa. A kedy stimulanty najneskôr užívate. A toto nie je jediná príčina, je ich viac a postupne vám ich poviem. Spolu môžeme zmeniť pokles testosterónu na rast. Sledujme.